Ahojte. Chcel by som vám povedať svedectvo o tom, ako Boh dal dohromady mňa s mojou drahou manželkou Gabikou a verím, že to urobím na taký Boží popud. Tak predtým, než by som to povedal, chcem prečítať jeden verš, konkrétne z knihy Prísloví z 19. kapitoly, verš 21, kde písateľ Prísloví hovorí: Mnohé úmysly sú v srdci človeka, ale rada Hospodinova tá obstojí. Ja som sa obrátil k Bohu, keď som mal 20 rokov, vtedy bol ten vzácny deň, kedy som Boha spoznal tak osobne ako spasiteľa, prijal som ho ako priateľa. A keď som mal 28 rokov, tak prišiel do môjho života čas, kedy som sa tak intenzívne modlil za svoju životnú partnerku a potom, ako som možno videl nejaké potenciálne sestry, ktoré by mohli byť moja životová partnerka, alebo som sa modlil, tak všetko som to Bohu zložil na modlitbe. A vtedy, keď som to Bohu zložil na modlitbe a vzdal som sa svojich nejakých takých predstav, tak vtedy bol taký vzácny deň, keď som doma ležal na svojej posteli a vtedy som počul hlas, vnútorný hlas, ktorý mi hovoril: vezmi si fotky. No, ja som tak ležal, počúvam, zase znie: vezmi si fotky. Keď to tak dookola vo mne znelo, tak som si uvedomil, že to bude pravdepodobne hlas Pánov. Tak som si zobral fotky a na nich som zbadal na jednej z fotiek, keď som si listoval tie fotky vo svojom albume, sestru, ktorá so mnou hrala v kapele 4 roky. A vtedy, keď som ju zazrel na tej fotke, tak ku mne zaznel hlas opäť, ktorý mi povedal: toto bude tvoja manželka. Nebolo to tak, že mala by to byť, alebo chcel by som, aby bola, ale toto bude tvoja manželka. A ja som sa na to tak začudoval a keď to tak vo mne znelo viac, tak som povedal: dobre, Pane, ale ak je toto tvoja voľa, tak to musíš vo mne zmeniť. Ona je síce požehnaná sestra, ale ja k nič necítim. A prišlo asi niekoľko dní a bez toho, že by som ju bol videl alebo stretol sa s ňou, tak som bol do nej zaľúbený až po uši. A na to som sa modlil: Bože, tak ak toto je tvoja voľa, tak mi daj prvé rande s ňou, daj nám prvé rande. A mali sme mať nácvik ako hudobná skupina, kde ona so mnou hrala už 4 roky v tejto hudobnej skupine a ja som si ju nejako tak nevšímal, ale na mňa myslím, že dupľom si nejak nevšímala ako potenciálneho partnera. Mali sme mať stretnutie, nácvik a na ten nácvik ale neprišiel nik, len ona a ja. A ona sa čudovala, hnevala sa, ako to, že nikto neprišiel a nikto nám nedal vedieť prečo. Ale ja som vedel, že to je už Božia ruka, ktorá to tak naplánovala. Tak som povedal: tak ďakujem, Pane. A na to som sa tak modlil a pýtal som sa na modlitbe: Bože, naozaj ty chceš hovoriť do toho životného rozhodnutia? Zobrať si svoju partnerku? Či by to nemala byť iba moja voľba? A ty to požehnáš? A na to ku mne Svätý Duch hovoril: syn môj, keď si chcel ísť do školy, tak si sa ma pýtal na názor. Keď si robil oveľa menšie rozhodnutia, ako je toto, tak si sa pýtal, či je to dobré rozhodnutie. A či do tohto najdôležitejšieho životného rozhodnutia, čo sa týka partnerstva s kýmkoľvek na tejto zemi, či do tohto rozhodnutia nebudeš prosiť o radu? Nebudeš prosiť Boha o radu? A toto ma tak veľmi oslovilo. A na to pamätám si, ako som išiel ešte vtedy na prešk k takému bratovi Brenkusovi, ktorý mi hovoril také úžasné príhody, ako Boh nadprirodzene ľudí spájal dohromady ešte počas druhej svetovej vojny. Veľmi ma to oslovilo a ja som videl, že Boh to potvrdzuje v mojom živote. No ale ako, nemyslím si, že som výnimočný v tom, ale jednoducho som bol taký hr do veci, tak som svojej už budúcej manželke, a ona to nevedela o tom, čo som prežil, ani som jej to nepovedal. Ale dal som jej návrh, či by som ona nechcela byť v partnerskom vzťahu. Na jednom základe toho, že už sme sa poznali z hudobnej skupiny 4 roky. A ona si vzala čas na rozmyslenie a potom mi povedala: nie. A mňa to tak šokovalo a povedal som na modlitbe: Bože, tak toto si asi nebol ty. To bol iba môj výmysel. Ale počul som opäť hlas, ktorý mi hovoril: ty nie si pripravený. No ja som si vtedy povedal: ja nie som pripravený.
Pánovi som hovoril, veď som bol na seminároch, čítal som knihy, ako to, že nie som pripravený. Urazilo ma to, alebo vedel, čo hovorí, a na tom ma tak viedlo, že som začal čítať určitú literatúru a videl som manželské páry, cez ktoré ku mne hovoril, a keď som to videl, tak som s otvorenou pusou sledoval a rozmýšľal, že no, teraz už rozumie, že nie som pripravený. Tak nastalo 8 mesiacov intenzívnej prípravy. Počas tejto prípravy ma ešte manželka aspoň raz odmietla, budúca manželka. A ja som mi samozrejme nič o svojich prežitiach nehovoril, ale viem, že ma Boh veľmi menil, okrem iného ma učil, aby som nebol sebecký. A tak znela otázka v jednom období, keď sa ma pán pýtal, syn môj, a keby som ju dal niekomu inému, tak by si to prijal, že to tak bude? A ja som sa tomu búril. A on hovorí, no ale tak potom nemiluješ ju, ale seba. Potom si sebecký. Nemiluješ ju. Nechceš dobre pre ňu, ale pre seba. Ak je moja vôľa pre ňu niekto iný, tak by si jej mal v tom žehnať. Ak ju naozaj miluješ a záleží ti na nej, tak som musel zomierať sa o sebe. A na to som potom povedal, dobre Bože, tak ak ju chceš dať niekomu inému, nech sa má dobre, pretože chcem, aby bola požehnaná. A to boli také posledné týždne tej Božej intenzívnej prípravy. A na to pamätám si, ako som išiel s jedným bratom na hlavnej ulici v Košiciach, mali sme také nejaké stretnutie a povedal som mu, že sa modlím za tú sestru a on mi vraví, Rado, ona ťa nechce. Ja som hovoril, ona ťa nechce, určite, s tebou nič nechce mať. A na to mi prišla SMS-ka a v tej SMS-ke bolo napísané. Ahoj, Rado. Cítim, že ma Boh pripravuje na vzťah, hádaj s kým. Môžeš prísť na mládežnický tábor? A tak ja som opísal, že prídeme na tom mládežnickom tábore v Kysaku pri Košiciach, sme sa dali dohromady. Je tomu 16 rokov a viem o tom, že Gabika, moja drahá manželka Gabika, predtým, než som urobila rozhodnutie pre mňa, tak tiež vôbec si to nepripúšťala, že by som to mohol byť ja, ale keď sa modlila, tak Boh aj k jej srdcu hovoril a dal mi vidieť inými očami zrejme, to už by ona vedela najlepšie povedať. Jednoducho potom mi povedala, že si nevedela predstaviť, že by sa bolo s niekým iným, ak len nie s ňou. Tak sme začali spolu chodiť a po asi 8 mesiacoch sme sa zobrali. Bolo to 17. maja v roku 2003. Dnes máme krásne 3 deti, sme požehnaní a veľmi vďační pánovi, že nás dal takto dohromady. Tak chcem dať chválu Bohu za to, že naozaj človek má mnohé úmysly, ako Božie slovo hovorí. To som v úvode čítal v srdci, ale tá rada Hospodinova tá obstojí. Dnes už ako pastier som sa vašiel viaceré páry a viem, že nie každý má takúto nadprirodzenú cestu. Dôležité je, aby tam boli splnené biblické podmienky, aby tí ľudia sa naozaj chceli zobrať, aby sa mali rádi, aby tam bola láska a aby sa ľúbili. Aby mali možnosť sa poradiť s niekým, kto v manželstve je, s niekým, kto je v manželstve, ktoré je požehnané, osvedčené, aby mohli vstúpiť do tohto vzťahu. A tak som sobášil ľudí, ktorí nemali až takéto nadprirodzené vedenie, ale prežívali pokoj, mali sa radi a vnímali, že toto je Božie vedenie. A tak aj ja sám som im žehnal a zosobášil som ich a dnes sú takisto v požehnaných manželstvách. Tak Boh je dobrý a stará sa. To, čo chcem povedať, je, že je dôležité dať Bohu priestor, aby vám radil. Je to veľmi dôležité. Do akej úrovne to povede, čo sa týka nadprirodzená, to už nechajte na ňo. Ale on je dobrý a on sa stará. Tak nech požehná všetkých tých, ktorí túžia po vzťahu, po manželskom, po partnerskom vzťahu, tak ako aj mňa požehnal, prejem vám to zo srdca. Nech vás Boh veľmi požehná. Majte sa.